V dnešnej dobe sa ľudia stále ponáhľajú. Nemajú čas na normálne jedlo, nemajú čas na seba, nemajú čas na oddych, sú vystresovaní a z toho vznikajú rôzne zdravotné problémy. Až keď ide o zdravie tých, ktorých milujeme, hľadáme rôzne riešenia. Predstavím vám produkt vedeckej rady Essence Omega 3 až 6, ktorý môže pozitívne ovplyvniť vaše zdravie, zdravie vášho srdiečka, mozgu, očí aj pokožky. A čo je na ňom unikátne? Je 100% rastliny, bez rybej pachute a bez chemikálií. Omega 3 a 6 je výživový doplnok s vysokým obsahom esenciálnych mastných kyselín. Obsahuje patentovaný ahiflovir oil, čistý olej z rastliny kamienka roľná, ktorý je pestovaný ekologicky a spracovaný pod prísnym dohľadom. Takto je balený, obsahuje 18 gramov, má 30 kapslí, takže je na celý mesiac, na každý deň jedna. Výrobok neobsahuje cukor, lepok ani laktózu a je vhodný aj pre vegetariánov. Je to revolučná a ekologická alternatíva k rybým olejom, čisto rastlinný zdroj, má príjemnú chuť, vynikajúcu rovnováhu omega 3 a 6 mastných kyselín a vhodné pre každú vekovú kategóriu detí a ako som už spomínala aj pre vegetariánov. Aké sú hlavné účinky na ľudský organizmus? Omega 3 a 6 mastné kyseliny v ideálnom pomere prispievajú k správnej činnosti srdca a prevencii kardiovaskulárnych ochorení, pamäti, sústredeniu a funkciám mozgu, podpore zdravia a zraku a zdravia očí, zmiernenie zápalov a bolesti kĺbov, zlepšenia nálady a psychickej pohody, vyrovnaniu hormonálnej rovnováhy, hydratácii pokožky a v boji proti ekzému a akné. Obsahuje aj vitamín E, silný antioxidant na podporu imunity. A hneď tu mám aj skúsenosť omega 3 a 6, mám ich niekoľko, poviem vám jednu z nich. Referencia na účinnosť prírodného produktu Essence Keto Omega 3 až 6, doplnok stravy v prípade zlepšenia zdravotného stavu ochorenia očí. Je to moja kamarátka Monika. Takže pacientka Monika, 61 rokov, Košice, členka Essence. Monike bola diagnostikovaná cylindrická vada. Je to očná vada, ktorá sa prejavuje hmlistým rozmazaným videním. Často sa objavuje v kombinácii s krátkozrakosťou alebo ďalekozrakosťou. Monika nosí okuliare číslo 12, k tomu cylinder 2, takže 14. Mala diagnostikované rozpadávanie očnej sietnice a k tomu krvácanie do sklovca. Sietnicové krvácanie sú častým nálezom na očnom pozadí a sprevádzajú veľké množstvo celkových a očných chorôb. Pred 7 mesiacmi začala pravidelne užívať aloe vera drink hrozno a k tomu keto omega 3 až 6 doplnek stravy a sietnica sa posilnila, ostro sa zlepšila z 30 na 70%. A pán doktor je z tejto situácie úplne happy, pretože sa zastavilo rozpadávanie očnej sietnice. Monike hrozila úplná slepota. Každý večer si píšeme, oči fungujú a omega 3 a 6 Monika pokračuje ďalej. To je len jedna referencia z mnohých a je veľmi krásna, pretože sa veľmi teším, že to funguje. V našich podmienkach máme dve situácie. Väčšina ľudí má nadbytok omega 6 a nedostatok omega 3 mastných kyselín, čo zvyšuje veľmi onemocnenie, čo zvyšuje riziko civilizačných onemocnení. Zaujímavá informácia, ktorú som čítala, je, že vhodný pomer omega 3 a 6 môžeme nájsť v stráve pôvodného grónskeho obyvateľstva, ktoré má veľmi nízku úmrtnosť na srdcovo-cievne ochorenia a veľmi nízky výskyt autoimunitných ochorení. Nepomer omega 3 a 6 je jedným z dôvodov, prečo sa vo vyspelej populácie vyskytujú omnoho častejšie ochorenia srdca a ciev. Bežný pomer omega 3 a 6 v produktoch
ktoré sú dostupné na trhu, sú v pomere 1:6 až 1:30. Ideálny pomer je 1:3. No a my máme pomer omega-3 a 6 v kololipide 1:1,5. To je niečo úžasné. To je tak vysoký účinok tohoto kololipidu vďaka tejto rovnováhe a tomuto vyváženému pomeru. Preto je veľmi dôležité dbať predovšetkým na rovnováhu príjmu omega-3 a 6, pretože naše telo si to nemôže samo vyrobiť. Omegu-3 a 6 je potrebné telu dodávať v jedle, v strave. Je to zdroj energie pre naše telo, tvorí súčasť bunkových štruktúr a ovplyvňuje procesy v ľudskom tele. Ak zaradíte omegu-3 a 6 do svojho jedálnička, výrazne znižíte nebezpečenstvo srdcového ochorenia. Je to vynikajúca potravina vo forme prírodného produktu pre naše srdce a cievy, pretože u veľkého percenta ľudí existuje riziko nerovnováhy v pomere omega-3 a 6. Pri akých zdravotných problémoch je esens omega-3 a 6 účinný? Srdcovo-cievne ochorenia, znižuje hladinu triglyceridov, podporuje elasticitu ciev a reguluje krvný tlak. Chronické zápaly v tele, má silné protizápalové účinky, znižuje riziko zápalových ochorení, ako je artritída. Depresia a úzkosť, podporuje produkciu serotonínu a zlepšuje psychickú pohodu. Kožné problémy, akné, ekzémy, hydratuje pokožku znútra a zmierňuje zápalové prejavy. Hormonálne nerovnováhy, stabilizuje hormonálnu rovnováhu. Artritída a bolesť kĺbov, zlepšuje pohyblivosť kĺbov a zmierňuje bolesť. Mozgové funkcie a pamäť, podporuje kognitívne funkcie, pamäť a učenie a zároveň chráni mozog pred degeneráciou. A pre koho je vhodný? Pre deti, ktoré odmietajú ryby olej, pre vegánov a vegetariánov, ktorí hľadajú rastlinný zdroj príjmu omega-3 a 6, pre každého, kto chce podporiť zdravie srdca, mozgu, pokožky a kĺbov, pre osoby s alergiou na morské plody alebo intoleranciu na lepok a laktózu. Jedinečný prírodný zdroj omega-3 a 6, čistá prírodná a efektívna cesta k lepšiemu zdraviu, je ideálna voľba pre každého, kto hľadá účinnú a ekologickú alternatívu. Je vhodný pre citlivé osoby, je bez lepku, cukru, laktózy a bez chemických prísad. A keď chcete urobiť niečo dobré pre svoje zdravie, začnite práve tu. Začnite teraz. A ešte niečo na záver. Peniaze boli, sú a budú. No zdravie, keď ho raz stratíme, sa nedá kúpiť za nič na svete. Máme produkty v rukách, ktoré nie sú bežným tovarom. Sú to výrobky práce lekárov, odborníkov a ľudí, ktorým záleží na tom, aby sme žili plnohodnotne, nielen prežívali. Tak si to užijte s našimi produktami z Essence.